Celá Herandesa. To je. Patrik. Takže, Dajan, Barták, Kresko, Bôd, Lubín, Horváth, Lipčuk, Linko, Kojš, Kováč, Kračovič, Krajček na 22. Zvyšní páni 24. A to budú všetci ten istý deň odpovedať, alebo sa to predloží? A môžeme sa prečo nepýtali? Alebo nie každý bude mať prejav na 4 minúty, viete? Ako to budeme stíhať, lenže my by sme si mali každý prejav rozobrať. A mňa sa prečo To už si druhá polovica, ne? David. Máš tam čistú vodu? Naposledy sme rozmýšľali ráno. Takže odložte si zošity, napíšte si názov. Hele.